Po celom svete sa počas akcie Deň Zeme konajú rôzne podujatia, ktoré majú za cieľ skrášliť prostredie, v ktorom žijeme. Výnimkou nie je ani Ružomberok, kde sa mnohí dobrovoľníci rozhodli, že priložia ruku k dielu. A tak po Hrabovskej dolíne sa hromadne čistilo aj v Bielom potoku. Vyčistiť okolie revúcej a cykloturistickej trasy od začiatku Bieleho potoka až po Pocuchu sa po druhýkrát rozhodli dobrovoľníci z tejto mestskej časti. Vieme, že sa zvýšila doprava okolo cez Biely potok a tí kamionisti nám hlavne na tých odstavných parkoviskách vyhadzujú smeti, proste im na tom nezáleží. A my chceme na jar vyštartovať, aby sme išli s dobrým pocitom. Chceme si to vyčistiť, aby sme mali naozaj čisto v tejto našej lokalite. Napriek daždivému počasiu prišlo približne 120 ľudí, ktorí sa rozdelili do 20 skupín a so zanietením sa pustili do čistenia. Mám strašne rada prírodu, všetko živé rastliny, tvory a svedomie mi nedá, aby som nechala prírodu zahynúť tak. A potom aj som funkcionárka, predseda klubu dôchodcov, no a aj starí sme sa chceli zapojiť. Máme radi prírodu, chodíme na rôzne túry a aj opekať si, ale vždy, čo zoberieme si so sebou, tak si aj odnesieme domov. Nie je takýto neporiadok. Ja si myslím, že je to výchovou a neviem, čo je to v nás, takto to vyzbierame a prídeme o rok a znova toľko smetí. To už od toho malička treba a jeden druhého kontrolovať. Pri zbieraní odpadu našli aj rôzne zaujímavé kúsky, ako napríklad LCD televízor, kľúče od auta, doklady, ale napríklad aj mincu z roku 1954. Hoď všetci zúčastnení prišli s nadšením, čakalo ich aj nepríjemné prekvapenie na Pocuchej, kde minulý rok vyzbierali veľké množstvo odpadu a očakávali, že tentokrát to už tak nebude. Našli sme jednu čiernu skládku, kde nejaký nezodpovedný vodič, nechápem to, plný voz odpadu vysypal. Možno tam sú dve Tatry, ale no strašne niečo. Belani sa však nevzdali a pustili sa aj do skládky. Výsledkom bolo nespočetné množstvo plných vriec odpadu, ale hlavne čisté prostredie. Deti zo základnej školy Belianka aj tento rok prispeli ku krajšiemu prostrediu svojou vlastnou kreativitou. Opäť k nim prišiel akademický maliar Pavol Rusko a spoločne maľovali. Deti si najprv upravili prostredie, vyzbierali kamene, porobili krásne prostredie vo dvore a my sme sa snažili upraviť starý dom, ktorý je súčasťou dvora. A tým, že už viac rokov realizujeme netradičné jablko súťaž, tak deti majú trošku vzťah k ovociu. Ja si myslím, že majú vzťah k ovociu aj preto, že ovocie je zdravé a všetko o tom vedia. A namalovali sme na ten dom police a oni do toho potom malovali ovocie. Ako minulý rok, tak aj tento zorganizovalo Deň Zeme v Bielom potoku občianske združenie Centrum Belanov a poslanecký klub Ružomberok bez korupcie. Podporilo ich aj mesto Ružomberok a Povodie Váhu, ktoré naplnené vrecia odvezie na technické služby. Organizátorov potešila aj vyššia účasť rôznych spolkov. Na čistení Revúckej doliny sa zúčastnili tieto organizácie z Bieleho potoka: Červený kríž, klub dôchodcov, spevokol Rosa, skupina bursovníkov, futbalový oddiel kulturistov ERKO, skupina RRR a tiež základná škola Belianka a materská škola Šikovná Lienka. Všetkých na záver čakal chutný guláš.